hokejovej prípravke sú deti od 5 až 9 rokov. Sú to deti vlastne do 4. ročníka základnej školy. V tomto období je veľmi dôležité, aby deti mali rôzne pohybové aktivity. Čiže samozrejme chceme, aby sa naučili korčuľu, aby hrali hokej, ale aby robili iné športy. Je to veľmi dôležité, aby mali všeobecnú pohybovú prípravu, aby boli dobrí atleti, až potom môžu byť dobrí hokejisti. A druhá dôležitá vec je, aby mali v každej aktivite, ktorú robia, aby mali zábavu, aby ich to bavilo, lebo v tomto období deti, keď sa učia najlepšie vtedy, keď sa zabávajú, keď sa hrajú, keď majú z toho radosť. Jednou z našich klubových hodnôt je spojenie troch slov radosť, láska, vášeň a myslím si, že najmä táto hodnota vyjadruje to prepojenie na kategóriu predprípravky a prípravky, kde sa snažíme celkovo vytvoriť v deťoch, podporiť tú radosť z pohybu, lásku k hokeju a vášeň pre šport. Je veľmi dôležité si uvedomiť taký fakt, že tie najmenšie deti, ako vstúpia na ten ľad a začnú nejaký ten, nazvime to, že tréningový proces alebo tie tréningy, aby sa nezabúdalo a aby to nebolo na úkor ich všestranného pohybového rozvoja. Je veľmi dôležité, aby tieto najmenšie deti sa naďalej všestranne rozvíjali formou rôznych neorganizovaných aktivít, to znamená mimo ľad, to je veľmi dôležitý bod, aby tieto deti si vytvárali obrovský zásobník pohybov, rôznych reťazcov pohybov. Deti sú takto schopné potom veľmi automaticky tieto pohyby koordinovať a vedia tieto pohybové reťazce a rôznu batériu pohybov, ktorú získavajú v rámci všestranného aktívneho pohybovania sa a športovania, prenášať aj na ľad. A tým pádom tieto detičky sú omnoho schopnejšie a rýchlejšie sa vedia naučiť základným špeciálnym pohybom na ľade, čo je korčuliarska technika. V kategórii prípravky máme takú skúsenosť, je to po celom Slovensku, že niektorí rodičia sú netrpezliví a chcú, aby deti boli veľa na ľade, však hrajú hokej, čo je logické, ale práve toto je to obdobie, kedy musia rozvíjať svoju atletickosť, aby boli atletickí, lebo už neskôr na 10 rokov alebo 15 už to nevedia dobehnúť. A potom síce môžu byť teraz lepší hokejisti v prípravke, ale potom im to bude chýbať neskôr, keď budeme chcieť, aby boli ešte lepší hokejisti. Veľakrát sa stretávam s tým, že rodičia akoby zle chápali to, čo sa im snažíme povedať. My nechceme dosiahnuť to, aby deti netrénovali na ľade, aby sa neučili korčulovať, aby sa neučili tie činnosti primerane k tomu veku, v ktorom sa nachádzajú. My hovoríme ale o tom, že ten pomer toho pohybu, ktorý nie je priamo napojený na ľadový hokej a toho hokejového tréningu by mal byť v tých vyšších kategóriách minimálne tých 70% toho času stráveného pohybovými aktivitami mimo toho ľadu, mimo toho zimného štadiónu. V tých kategóriách okolo tých 10-11 rokov, kedy začíname hovoriť o počiatočnej športovej príprave. A potom samozrejme sa to postupne mení, až v tej kategórii toho dorastu, kde už začína teda skutočne ísť o hokejovú prípravu, tak tam ten pomer sa tak točí, to znamená, že by to malo byť zrejme okolo 60-40 až 70-30 v prospech toho ľadového hokeja, lebo tam už aj v tej príprave mimo ľadu začínajú dominovať tie pohybové schopnosti, ktoré hráč do budúcna bude nevyhnutne potrebovať v tej špecializácii ľadových hokej. Dlhodobá športová príprava pláneže alebo Long Term Athlete Development je známy, by som povedal, viac ako 30 rokov, pomaly po celom svete. Taká jedna z prvých intervencií, kto bol takým veľkým popularizátorom, bol István Bali. Je to vlastne emigrovaný maďarský jeden športový tréner, ktorý emigroval do Kanady. A v Kanade v podstate začal publikovať a začali riešiť to, že ako správne teda zaťažovať športovca, hlavne mladého športovca, aby nedochádzalo k zraneniam, aby nevyhorel, aby bol ten športovec všestranne pripravený. A dali dokopy taký veľmi pekný model, ktorý sa zaoberá nielen chronologickým vekom, to znamená vekom, ktoré tie deti naozaj majú, ale tým biologickým, to znamená v akom štádiu toho vývoja sú. V zásade veľmi v skratke môžeme povedať, že
deti v tom začiatku od tých 5 nejakých rokov do tých 8 by mali hlavne absolvovať veľa pohybovej prípravy. Nemalo by to byť špecificky konkrétny šport, tak jak si veľa ľudí myslí, ale je to veľa rozmanitých rôznych pohybových v podstate nejakým spôsobom vnemov, ktoré zabezpečia správny, plnohodnotný a všestranný pohybový rozvoj toho dieťaťa. Časť úspešných hokejistov na tej vysokej medzinárodnej úrovni alebo v rámci NHL prešla si v minulosti tým procesom toho postupného nadobudania tých všetkých kvalít pohybových mimo ľadu v prepojení potom samozrejme na tú špecializáciu. Veľakrát podlieha ten rodič tomu, že keď to dieťa sa ukazuje, že je šikovnejší ako tí ostatní, lebo má nejaký ten motorický predpoklad, dáva tomu dieťaťu veľmi veľa toho priestoru tréningu na ľade, aj na úkor toho pohybu niekde mimo ľadu. A samozrejme, že to dieťa, ktoré sa pohybuje v tom prostredí toho ľadu a je 5-6 krát v týždni na ľade, samozrejme, že bude v priebehu roka, dvoch predbiehať tých ostatných, lebo bude lepšie. Ale tu je práve ten omyl, že to dieťa si vlastne žije určitým spôsobom hokejový život na dlh, lebo predbieha ten prirodzený vývoj, dostáva sa síce niekde do popredia, ale je to na úkor toho, čo mu zostáva potom na rozvoj v kategórii tých dorastencov, juniorov, vtedy, keď už doznievajú potom aj tie procesy biologického dozrievania, vtedy, keď prichádza vlastne k tomu, kde sa naozaj ukazuje, či ide o len pohybový nejaký predpoklad, alebo ide o skutočný športový talent alebo hokejový talent v tejto oblasti. Je veľmi dôležité, aby vybudovanie správnych návykov, aby tá atletickosť pohybové aktivity dieťaťu, aby to bola ako keby každodenný životný štýl. My ako klub vieme dať deťom niekoľko hodín v týždni podľa kategórií, ale to, aby dieťa bolo atletické, pohybové, tak to je ten rodinný život, aký vedie a ako robí, aké veci robí vo voľnočasových aktivitách. Preto aj pre nás v týchto kategóriách je dôležité, aby nemali strašne veľa tréningov na ľade. Samozrejme, chceme, aby boli na ľade, ale aby nemali strašne veľa, aby mali čas na iné športy, na iné aktivity, aby rozvíjali tú pohybovú prípravu. Sme vlastne v štádiu, kedy sa snažíme presvedčiť rodičov, že veci aj na Slovensku robíme dobre. Musíme ich upozorniť na to, že musíme spolupracovať. Musíme hľadať všetky spôsoby na to, aby deti nevozili do školy, keď majú zastávku autobusu 200 metrov od školy a podobne. Aby aj ten základný pohyb, taká tá lokomócia, ktorá vychádza vlastne z chôdze, z behu, fungovala aj v rámci tých dennodenných povinností tak, ako funguje dneska v Škandinávii, ako funguje veľakrát aj v zámorí, o tom môžeme hovoriť, lebo tam mám vnúka a viem, ako to tam funguje. Tak, aby sme vytvorili predpoklady preto, aby tie deti sa mohli potom v budúcnosti učiť tie špecializované veci, ktoré v tom hokeji budú potrebovať na určitom pohybovom základe. Budeme baviť o tých objemoch. Pri takýchto menších deťoch je organizovaný tréning 3 až 5 hodín do týždňa. Keď sa bavíme o neorganizovanom, my odporúčame minimálne 20 hodín toho voľného pohybu v rámci toho týždňa, kde patrí, bicyklovanie, patrí tam hra vonku a rôzne činnosti, ktoré sa nedajú sa všetky absolvovať v rámci klubu. Klub dokáže ovplyvniť iba tých pár hodín, kedy to dieťa na tom ľade alebo na ten tréningu je, ale ten zvyšný čas je už priamo na tom buď rodičovi alebo na tom dieťati, aké má tie podmienky mimo toho zimného štadióna. A tieto podmienky dokážu vytvárať oveľa väčší predpoklad na kvalitného hokejistu. Hokej sme si vybrali aj kvôli tomu, že niekedy som nahrával ten hokej. Synovi som to ponúkol, on si to vybral. A proste odtedy sme tu, chodíme sa nejaké 2 roky. Popri tom robíme judo, čo nám bolo ponúknuté ako kompenzačný šport. A proste striedame tieto 2 športy, zatiaľ nás to baví. Trošku treba pomôcť s výberom. Myslím si, že tá telocvičňa je trošku taká útulnejšia ako tieto štadióny, ale vždy, keď odtiaľto odchádzame, tak je spokojný a šťastný. Takže chodíme pravidelne a dúfam, že vydrží čo najdlhšie. Takže ohlasy sú veľmi dobré zatiaľ. Dúfam, že to aj pre neho bude vášeň na celý život. Samozrejme bicyklujeme, chodíme na plaváreň a snažíme sa voľkajšie aktivity, čo najviac turistika, čo sa dá.
možno trošku špecifickým tréningom, ktorý sme vytvorili v rámci organizácie v týchto najnižších kategóriách, je tréning, ktorý voláme Open Ice. Je to ale v podstate rybník. A dôvod, prečo sme to vytvorili, je, že o tej ulici si myslím, že rozprávame už dosť veľa a to vytratenie tej ulice. A chceme aj v rámci toho tréningu v týchto najnižších kategóriách dať deťom príležitosť sa naozaj rozvíjať a v podstate ako keby ich vôľou. Chceme im dať prostredie, kde prídu na ten ľad a naozaj si môže zobrať puk a môže si robiť, čo chce. Open Ice v našom klube funguje tak, že je tam vyhradená aj určitá časť, v ktorej zo začiatočníkmi môžu korčulovať aj rodičia a často máme na to dobrú spätnú väzbu, hlavne z pohľadu toho, že tie deti sa cítia v bezpečnejšom prostredí z toho začiatku, že nie sú hneď v podstate nejaké vystrašené z toho, že teda čo tu mám robiť a ako to je, ale zoznamujú sa celkovo s tým prostredím. No a samozrejme tí, ktorí už sú starší, či sú to druháci, tretiaci, pokiaľ prídu na takýto tréning, tak vždy je tam čas, v ktorej sa len hrá ten rybníkový hokej, sú tam brány, je tam vždy tréner, ktorý dohliada, ale v podstate do tej ich práce im vôbec nezasahuje a deti sa môžu rozvíjať na základe vlastných rozhodnutí, na vlastného uváženia a ak tam dojde možno niekedy k nejakej nude, čo sa samozrejme stáva, tak bude tam tréner, ktorý vie možno zapáliť nejakú tú iskričku toho, že čo by to dieťa chcelo robiť, ale zväčša máme skúsenosť, že tie deti si naozaj tam nájdu niečo, čo chcú robiť, čo ich baví a objavujú všetky tie pohyby a všetky tie nové činnosti v rámci hokeja úplne sami. Čo sa týka organizovaného tréningu, v podstate je vedený trénerom. Ten tréner určí celé to prostredie, vedie ten tréning, čo sa týka neorganizovaného tréningu alebo športu. Tam je v podstate tvorcom celého toho priamo ten hráč alebo to dieťa konkrétne. Keď poviem, čo sa týka organizovaného športu, je určite potrebný v tomto veku, ale je strašne dôležité povedať, v akom objeme. Keď sa ten objem prekročí tie dané limity, je tam obrovské riziko, hlavne v neskoršom veku, vyhorenia mentálneho toho daného hráča a pokiaľ sa praktizuje ten organizovaný tréning väčšinou na ľade, tak je tam vysoké riziko takých chronických ochorení pohybového aparátu. A tiež sa to ukáže ale až okolo 15. 16. roku dieťaťa. Neuvidíte tam na začiatku a jedno, čo je tam, by som povedal, trošku zlé, že rodičia vidia hlavne to, že pokiaľ to dieťa má oveľa viacej tréningov na ľade, tak je lepšie ako jeho rovesníci. Tým pádom nadobúda pocit, že robí správne, ale tú chybu vlastne pocíti až okolo toho 15. 16. roku dieťaťa, kedy ten rozvoj začína byť úplne akceleračný, je strašne rýchly, ale to dieťa už má určité obmedzenia pohybové a takisto aj mentálne. A na rozdiel od toho neorganizovaného športu, ktorý aj veľký objem neorganizovaného športu je veľmi pozitívny. Má iba pozitívne účinky a neskutočne vytvára taký všeobecný pohybový základ pre to dieťa, ale aj mentálny základ pre to dieťa a dokáže práve v tom neskoršom veku mu vytvárať obrovský potenciál na rast. Rola trénera v kategórii od najmladších, respektíve od tých 5 rokov až po 9 rokov, čo sa bavíme od prvej triedy až možno v škôlkaroch prvej triedy až po 4. triedu základnej školy, je veľmi dôležité, aby ten tréner bol naozaj motivátor, ale motivátor v tom slova zmysle, že vytvára motivačné prostredie pre deti a bezpečné prostredie. A myslím si, alebo teda ja som zažil určite doby, kedy už v tých skorých ročníkoch som mal trénerov, ktorí boli veľmi inštruktážni a možno, že aj trošku tvrdší, ako to v dnešnej dobe je, ale pri baránoch a pri tréneroch v týchto kategóriách sa naozaj snažíme poukazovať na to, aby
aby tie cvičenia na tom ľade alebo aj na tom suchu boli vytvorené tak, že to samotné, tá aktivita, to prostredie hlavne vzbudzuje tie deti k tej aktivite a dosiahnutia a možno prekonania nejakej výzvy. A čomu sa chceme s trénermi vyhnúť je nejakým inštruktážnym pokynom. Tie deti ešte nie sú v štádiu mentálnom, kde im povieme, že teraz ideš na vonkajšie hranie pravej nohy, teraz sa pokrč vyššie. Oni naozaj sú tu preto, aby sa zabávali, aby sa hrali, ale čo je možno že takým náročnejším faktorom je to prostredie vytvoriť. My môžeme povedať, že nech sa deti len hrajú, ale je veľmi dôležité, že tie cvičenia a tie dané hry, ktoré vidíme, tak oni nie sú často len hrami. Tí tréneri v tom vidia kľúčové body, ktoré s tými deťmi potrebujeme robiť, či sa to týka korčulovania, v korčulovaní možno spomenú nejaký balans, že sú to hry, ktoré ich tou aktivitou dostanú do tých nestabilných polôch a padnú a musia sa dvíhať a musia s tým súperiť. A niekedy to nie je úplne pochopené z pohľadu možno rodičov, keďže vnímajú, že v podstate deti sa len hrajú a nič sa neučia. A oni sa učia veľmi veľa, len sa treba na to tak pozrieť a možno v tých cvičeniach niekedy hľadať, že čo sa v nich učia. A myslím si, že výsledkom práce trénera v tejto kategórie je, keď sa dieťaťa spýtame, že prídeš na ďalší tréning a ono má úsmev od ucha k uchu a povie, že jasné a bolo super a príde na ten ďalší tréning, tak vtedy tá úloha toho trénera si myslím, že je splnená. Dneska ma na tréningu bavilo to, že sme hrali hokej, ten ma asi aj najviac bavil zo všetkého. Potom sa mi ešte na hokeji páči, že vlastne je to podobné ako futbal, ale môžem tam viac pracovať s rukami, aj s nohami. A prečo som prišiel na hokej, tak raz som videl v slovenskej Lopči, ako tam hrajú a tak som sa rozhodol, že tam chcem aj byť ja. Akože dobrý je ten hokej, máme tu dobré tréningy a bavím sa tu, máme tu naháňačky a také veci a hráme tu hokej. Páči, že chodíme na tréningy. A čo je najťažšie na hokeji? Chytač. Čiže s hokejom som vlastne začal od 6 rokov. Pri hokeji som ďalej zostal už nie ako profesionálny hráč, ale v podstate začal sa robiť kustóda pri Banskej Bystrici. Obidve deti vlastne mi hrajú hokej, čiže to teraz viem posúdiť aj vlastne z hľadiska ako rodiča. Určite je to časovo náročné, keďže obidve deti mi hrajú hokej, alebo teda respektíve nám hrajú hokej a jeden hráva za druhý ročník, jeden za 5. ročník, čiže je to časovo náročné to, že sa im tréningy prekrývajú. Obeta to je určite veľká, ale stojí to za to, aj keď to nevíde ako hrať a živiť sa hokejom. Čiže ten hokej pre tie deti dá strašne veľa, naučí v kolektíve fungovať, naučí ich, dochvíľnosti, cieľavedomosti, čiže určite to má veľa pozitív.